Ja sa teším na to docela na toho Jamesa Bonda, kámo. Že vraj tam bude misia na Slovensku. To ste počuli? Ja to rýchlo preklikám. This is a black tag operation, so discretion, ladies and gentlemen, is critical. What? What? Jak ako slovenská SPZ-ka? Kde je? Odpočívadlo. Now I could get used to this. Don't act too impressed, dearest, or you'll blow our cover. And James, do quit your pouting. I'm a glorified hood ornament. What could I possibly have to pout about? Sorry if the assignment doesn't live up to your grand expectations. To sú vzadu Tatry? Jo. Someone must watch the perimeter. Počkaj, toto sú Karpaty? If 009 slips through our fingers, you're the last line of defense. Exhilarating. Greenway's testing you, mate. Sú Karpaty, myslím. Mi to give Dušan him an napísal. excuse. The cap looks good on you, though. Really brings out your cheekbones. Aha, čo ti nejde, kámo? Slovenskí dezole by boli radi, strašne. Take a left up ahead, James. Backseat driver. What's that, darling? Aha, Just a Karpaty. frog in my throat. Karpatian? To tak asi nemáme napísané, či? Ty piči, ale pekné to je, kurva. Aha. Čo ti nejde? Halt! Is everything in order? No, pokiaľ mám dobré info, Dušan vravel, že tí NPCčka by mali mať rozprávať po anglicky, ale mať silno slovenský prízvuk. Takže poďme to skontrolovať. Routine inspection, ma'am. Won't be a moment. All clear. Please proceed. OK. You think if I sold a kidney, I could afford to stay for a night? I think I have. Ako, prečo mám pocit, že to ide na 30 FPS, ale? Stayed here, I mean. A wedding back in 22. Doesn't sound like something you'd forget. Well, the hen was in Cannes, so we flew in by private jet. It's dark and we've been drinking, so... Cat. Pičo, ale vyzerá to... Private Keby to jet. prostredie vyzerá fakt pekné, kámo, že... What? Nothing. Darling, nothing at all. What do you make of 009? He was the best in his day. That was a long time ago. My guess is he's tired of running. Greenway thinks we're being played. And since when do you trust Greenway? I never said I did. They knew each other, though. That much is clear. Something to do with an operation called Nightfall. That begs the question. Did 009 pick Greenway out of good faith or bad blood? Well, we're about to find out. OK. Čo ti nejde? A hen tieto budovy sú tam naozaj, či to je proste scripted? Lebo ako Karpaty som nevidel v živote, keby si ma niekto chcel akože nejak vysmiať alebo tak. Ale že či to je keby dokreslené tento palác, dajme tomu, alebo či reálne ten palác existuje. Ty si z Karpat, Norian? To tam má Kočner. OK, a toto existuje, alebo fake? Pull up. This is our stop. We're live, gentlemen. Switch to comms. Monroe, with me. James, stay. Save the world some other time, yeah? Afternoon. Invitation, please. Blake and Loretta York. Plus the help. Welcome to the Grand Carpathian. Parking is right up ahead. Mr. and Mrs. York, enjoy your stay. Much obliged. Čavol si nám ukázalo, jak by mohla vyzerať naša krajina, keby není skorumpovaná. Normálne museli dokresliť proste všetko, čo by vyzeralo po piči, aké by, vieš? Oh, they will. Right. We're entering the premises. Team status? Nash, delivery area. In position. Singh, staff quarters. Ale páči sa mi tie... Conference wing. Kingsley, first floor suites. Bond. To jak to trafili, podľa mňa.
Je to tam sedí proste tie cesty a tie budovy, In vieš? position. Greenway, Grand Hall. Switching off comms as instructed. Keep a low profile and don't let your guards down. 009 most certainly won't. Out. Koho ide seknúť? Čo ti je, drž piču, kamo, to aj nepíš takto. Ježiš, ty kokot jebnutý. Ale vieš, čo by mohli spraviť? To môžem povedať. Mohli by dať akéby skin Jamesa Bonda na Goga. Podľa mňa to by bolo po piči. To by ocenili Slováci. Že by si hral proste za Goga. Slovenskú misiu. Not exactly the 5-star treatment. To bolo, že presne definícia Slovenska, čo zajebal týpek. 5-star treatment. Okay. Not exactly the 5-star treatment. Yes. Oh, I'm stretching my legs. Oho, ideme na to. Bond, reporting suspicious behavior. 009? No, one of the hotel staff. Ty pičo. Strangest looking bellhop I ever saw. He was mishandling luggage. Are you joking? What are we, the local tourist board? I guess he had to be there. It was odd. I'm gonna check it out. You will not. 009 is our only priority. Stay at your post, James. That's an order. Yes, Mom. They had poor taste, if you ask me, and got what they deserved. Pardon me? Need to see a man about a bag. Myslíš, že budú rozprávať aj po slovensky tam? Že budeme počúvať slovenčinu? To ma zaujíma. Missed him. Afternoon, sir. Staff and press only. Oh, damn. Forgot my press badge. You're not the first. OK, je to trošku taký slovansko, viac ruský prízvuk, ale... I ducked through. I need to catch up with that bellhop. Show me your ID and all's good. Better go and get my ID then. If you want to catch your bellhop. Fair point. Kamo, mal si mu dať nomé, že 20 €. Pustil by ťa, trust. Do piče. Ty nevieš, jak to funguje na hraniciach u nás, kurva. No maj do pasu, dáš 20 a ideš. Aha. Jaký mlaďas. Na hraniciach, hej, ale v Tatrách je draho. A tak pri sole ľubí trošku. Do you think I could get Gretchen Wong's autograph of my daughter after the game? She dreams of going pro. Akože dosť Hitmanovica zatiaľ. What's that? Ale tak ono v podstate aj Hitman je agent. Len Bond je taký, no, nemal by úplne zabíjať. Hitman má piče. No. Typický Slovák na telefóne. Jasné, že ho nevidel. What the... To COVID.
To COVID ťa zaočkoval práve. Bacha, už ťa vidí ten... Jak sa on volá? Bill Gates ťa už vidí. Ježiš, ja si užijem tú misiu strašne. Začipovalo ho. Mohli by sa aspoň rozprávať. Aha. What? Mohli by sa rozprávať NPCčka po slovensky trošku, no? Let's see. Kámo. What is... To je typická reakcia proste. Čo? Poďme sa pozrieť. Oheň? Furik. Dými sa. Zahasiť. Volám hasičov. Odd. Kamo, on fakt kúka do toho furiku a rozpráva, že zvláštne, Horealisti. Čo to možno spôsobiť? Možno nejaká iskra, alebo tak? The one in the dining hall? Yeah, I checked it long ago. A reálna reakcia by bola doslova vedúci horia pukance. A začal by vrieskať a tam zrobil takú paniku ten typek, že by to aj vybehol celý palac. Počkej, fakt? I couldn't find a looking. Ako ono by to bolo, možno som fakt kokot, ale aspoň mohli dať trošku akože pritmie v tej misii, lebo ten čavo proste im lezie za bieleho dňa v saku nad hlavami. Black tie event. Haven't done that since final year. To je Assassin? Chlapci, doslova to robíš Hitmanovi všetky časti. Jak Assassin, kurva. To sa len v Assassinovi lezie. Zase to nepreháňajme trošku. What? Ken Banks, penetration tester. I need to have a stern word with your manager. Good to... Penetration tester? Kamaráde. To je jak ju rizol. Tu... strašne akože rizol tu, jak sa upratovačku. How are we on the team? Okay. A ona že, can I beat this subject, please? Ne, kokotina. Let me stop you right there. I have bets to make. Later. This guy better be worth it. Pičo. Don't mind me, ladies. Good afternoon, sir. Which room is he in? Dunno, but he's getting an extra mint on his pillow. To je strašná škoda, že tie NPCčka sa medzi sebou nerozprávajú slovensky, zároveň to môže byť nejaká vyjebaná ambasáda alebo niečo, kde, alebo britská ambasáda alebo niečo, vieš, že Boh vie, kde sme teraz. Jo, jasné, že stealth v hrách je všeobecne nemôže hľadať logiku, to jo, ale trošku sa k tej logike môžeš priblížiť aspoň tým, že trošku zhasneš, alebo chápeš, trošku dáš nejaký distraction niekde, kde sa proste... Now, let's see what all the fuss is about. Aha, to je šachový turnaj? No jasné. Hopefully I'm the last thing on his mind. What are you here for? I've got to get back down there. Can you believe you chose a Scotch open? I literally have no idea what you just said. Kingsley alert. Best not get spotted just yet. Need to build a case first. Introducing bold tactical possibilities early on. That's the moment of God. I see. Bond, status. All was quiet in the parking lot. No sign of 009. Over. Kámo, strašne by som si pozrel komentáre na Facebooku. Že strašne... Zaveste tú hru na Facebook a strašne chcem vidieť, alebo na Refresher.
a strašne chcem vidieť tej komentáre, kamo, normies týpkov. Jak budú komentovať, že jak to není akurát k Slovensku, vieš? How do you do? Where have I seen him before? I think he models for Alexander Dupin. Now, where do you go? Oni nám dali celú misiu? Kamo, baví ma to kúkať. Takže aj vás to bude baviť pozerať, jak ja to hrám, lebo ja to hrám ešte lepšie ako on. Now yes, his pride and joy. He's got all sorts of antique books on display about the castle and local history. Wonder if you could help me. I'll certainly try, sir. Did you notice the blonde bellhop who just passed through here? There's a face you'd pick out in the lineup. Probably one of the pimps. Ty kebyže He raz was vytvorené asking do for Call the of Duty, directions to the backstage area. aj John Wick je agent, a čo? A chess fiend. I knew it. I'd stay clear of him. Just need a quiet word. Nothing dramatic. Aha. Let's go. Dun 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 dun. Pome. Gašpar, ty si kokot. To vlastne točili tú scénu, preto sa on vyjebal. Hold on. Dobre. Just who the hell are you? Not now. Eyes on the road. Nice. Look out. No jasné, to bol Danko. Najebal. That's the car. It's got too much of a head start. You need to cut some corners. Careful what you wish for. Aha, bum. Ako naháňačka v slovenských pohoriach Jamesom Bondom nebola na mojej bingo karte, to vám poviem úprimne. Bola napravo na Slovensku. Brat, toto sú britské auta, toto. Ambulances, watch it. To je Aston Martin, nie? To je jedno, aké je SPZ-ka, aj ten Jaguar mal slovenskú SPZ-ku, ale kurva, keď to je britské auto, tak čo? Toto je Slovensko, no. Ty si strašne zmeškal, Nesta. Ten začiatok. Ale cesty, aké tu zajebali, to kamaráde, keby boli reálne cesty, tak je hotovo. Toto sú naše reálne cesty, po ktorých ideme. Tak to chodí Nesta po Košiciach, jak po tom poli. Go left. Nice. Brace. Čo to je za hru? Vivat Slovakia má nový update. Aha. Čo to tam... Čo bol tunel ti jebe? Igor Kola update? Čavo ich zobrala, pozri sa. Počkaj, čo tu zajebali za policajné auto, že máme? Ticho. Či to není policajné? Je. To čo máme, Citroeny? Či čo to je? Peugeot? To nie je Slovensko podľa mňa. Je. Na začiatku to máš, že to sú Karpaty, aj slovenská vlajka tam je. Počkaj, 1625, dívaj sa. Aha. You think if I sold a kidney, I could afford to stay for a night? I think I have. Stayed here, I mean. A wedding back in 22. Doesn't sound like something you'd forget. Well, the hen was in Pan, so we flew in by To sú Karpaty doslova. To sú Karpaty, len ako vymyslené 90% veci, čo tam je, no. Tu je to auto policajné, ideme ďalej. Ale nie je to súčasnosť.
To není ani minulosť, to ani budúcnosť není, kamo. To nebude existovať nikdy. Také cesty, budovy, ani nič. Hold tight. To čo sú za sanitky? Čo to bolo? Now we're talking. To je branisko? To nie je branisko, či? Malé, krátke. Oh shit. Let's go. Oha, stíhačka. Who are you really? Agent Charlotte Ross. Či to je toto lietadlo z rýchlo a zbesilo? British intelligence. James Bond, MI6. Yes, I figured as much. What's your interest in 009? Beckett didn't spend his fugitive years on a golf course, that's what you think. DGAC has been hunting him for a long time. This is the closest we've ever gotten, and I'm not letting him slip through my fingers now. Sounds like we have a conflict of interest. How about we burn that bridge when we get to it? Ale páči sa mi tá hra. Práve použili všetky slovenské tunely. Na jednom úseku dali všetky naraz. Pull over. Aha. No sign of 009. Plenty of his friends, though. I'm not loving the odds. I've had worse. Well, in that case, get down there, draw their fire. I'll flank them. We need to keep that plane on the ground. Well, what are we waiting for? There's that English sang-froid. Bonne chance, James. Bonne chance. OK, sme len v strede, som zvedavý. Sme len v strede. No boj. Ale to je inak true slabko, že James Bond vyzerá jak ten z KCDčka, hlavný postava. Podobá sa. Looks like I've got a plane to catch. No way, James Bond dal jedničku. OK, noha. Strašne cením, že sa snažil mieriť na kotníky všetkým a potom jebol do súdu s benzínom a vyjebal no všetkých, roztrhalo na sračky. To je super. Nie, podľa mňa tam budeš mať minusové body, keď budeš dávať hlavy za Jamesa Bonda 100%. Podľa mňa budeš mať plusové body, keď budeš mieriť na nohy a tak zneškodňovať nepriateľa, ale potom keď rozjebeš akože barel s benzínom, tak to bude asi horšie. Ty pičo! Toto je môj gameplay, chlapci! To není môj gameplay, toto není môj gameplay! Ty pičo! Told me you needed a hand. No! Take him down. Can't stay here. Plane's leaving. Right behind you. Kamaráde. Dobre, už teraz viem, že môj gameplay bude krásny oproti tomuto, takže rovno si dajte sub, dokým to vidieť, lebo proste to 100%. Čo robia ten NPCčka? Čo pozerá? Jebe. Vlad. Land Rover splnil lore jak Rytmusov na diaľnici, ty kokos.
No odjeb to červené rýchlo, ale okamžite. Wow. Kamo. Čo to tam hraje, ale? No jasne, Tom Cruise scéna, Tom Cruise, Mission Impossible, dívaj sa. Dívaj sa. OK, berem späť Winter Soldier. To čo bolo? Marvel. Prečo by dvíhal, dobre, nechcem sa montovať do pilotov, do ich práce, ale prečo by dvíhal klapky, pokiaľ vzlietávanie pristáva? A zase. Okay, 009. You're next. Package secure. Snug in the front. To dám si to, lebo to bude simple proste. Simple hitmanovka, ktorá bude proste, ktorú si zahraš podľa seba a bude to vtipné a budeš môcť podľa mňa zabíjať typkov všelijako. Nejak tento nudný typek, čo to predstavoval. Ale fakt veľa dier to má podľa mňa. Nový kapitán Amerika vyzerá wild, kamo. Plane's flying dark. It's all up to me. Think. Need a way to force it down. Okay. If I could access the flight control system. Let's make some turbulence. Ten Masses je hrozný, kámo. Never a dull moment. Ready to go. Čo to je toto ten kompas kurvený. To je doslova Uncharted scéna, alebo neviem, ktorá scéna, to presne bola podobná, kámo, v tom lietadle. Myslím, že to bolo v Uncharted. No jasné, však to je Uncharted scéna, doslova. Chutí jebe. Need to hit your right. OK. Hej. Takže toto bol James Bond na Slovensku. Chceme pozrieť aj zvyšok, alebo stačilo nám? Podľa mňa nám stačilo. Ale akože, ten začiatok vyzeral fakt pekne.
v rámci prostredia tak, hen tie Karpaty. Tie Karpaty vyzerali dobre. Mne sa páči, že tam bude aj, keby budeš mať aj nahňačky s autami, čo je cool. Uvidíme. Ako isto to zahráme, chlapci, lebo je to proste, je to od typkov, čo robili Hitmana. Sice Hitman je trošku super agent, James Bond by nemal byť, ale očividne aj James Bond trošku dostal serum. Nevadí. Zahráme to podľa seba, bude to dobré podľa mňa. Na tebe, staříku.